Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem. Chcem vám dneska predstaviť jednu fantastickú novinku, jeden skvelý, efektívny rozvojový program a on sa aj tak nazýva Program efektívneho rozvoja. Prečo program efektívneho rozvoja? Pretože v tomto programe sú pre ľudí, ktorí chcú postupovať v kariérnych postupoch, ktorí chcú dosahovať vyššie úrovne v dual life, to znamená regionálny manažér, senior manažér, regionálny direktor, až po generálneho direktora, proste ktorí chcú raz a dosahovať výnimočné úspechy, tak títo ľudia budú špeciálne a výnimočne zaplatení. Povieme si, ako to funguje, kto sa môže do neho zapojiť a ideme na to. Takže, môže sa do neho zapojiť každý jeden človek, ktorý v čase od 16.12.2023, to máme tu, v odstavci 1 písmeno B, až do 15.6.2024, zelenou vyznačené, odstavec 1 písmeno A, tak to je vlastne od 16.12.2023 až do 15.6.2024 každý jeden, ktorý sa vtedy zaregistruje a bude dosahovať pozíciu a bude ho dosahovať v nejakých časových intervaloch. To znamená, pozrite si tabuľku 1, regionálny manažer má na to 120 dní, čo je 4 mesiace. Ak za 4 mesiace dosiahne pozíciu regionálneho manažera a potom ju následne ešte jedenkrát potvrdí v nasledujúcich aspoň 6 mesiacoch, ktoré má, čiže to je vlastne celý ten čas, čo beží tá akcia, obhájí to, čiže urobil pozíciu napríklad za 120 dní a potom má ešte vlastne 6 zaúčtovacích období na to, aby túto pozíciu zopakoval, tak vlastne v tej chvíli má potvrdenú pozíciu a hneď ďalší mesiac mu vyplatia na regionálnom manažerovi 3000 províznych bodov, čo v preklade na peniaze je 750 eur. A tak tomuto budú vyplácať 10 mesiacov po sebe, vždy keď obhájí pozíciu, vždy keď má kvalifikáciu. Pozrieme sa na ďalšiu tabulečku, ktorá nám to ukáže. Pre príklad, pozrite sa. V 124. období mal obhájené, vyplatí sa 3000 bodov. V 125. rovnako, v 127. zaúčtovacom období to nezvládol, to znamená, že neobhájil pozíciu, peniažky sa mu nevyplácajú, ale vyplácajú sa mu už ďalší mesiac. Čo v praxi znamená, že takýmto štýlom má vlastne 24 mesiacov, 2 roky na to, aby si týchto 10 splátok vyčerpal. Keď bude šikovný, vyčerpal si 10 po sebe, keď nebude šikovný, ale bude mať nejaké také chyby, že proste to nezvládne, a neviem, či to nazvať chyby, ale proste nastanú nejaké okolnosti, ktoré mu zabrania, aby to vyčerpal, tak viete, čo sa stane? No vyčerpá si to postupne počas 2 rokov. Výsledok je taký, že za pozíciu regionálneho manažera dosiahne celkovo a dostane celkovo 30 000 prémiových bodov, čo v prepočte na eurá je 7 500 eur. Keď tento človek bude prirodzene pokračovať v tomto trende a spraví po tých 120 dňoch, čo spravil regionálneho manažera, ešte za ďalšie 2-3 mesiačiky senior manažera, čiže vlastne máme tam ďalších 60 dní, že do ďalších 60 dní on postupí na pozíciu senior manažer, nastupuje zvláštna vec a znova tohto senior manažera potvrdí, obhájí, nastupuje ďalšia vec, že dostáva ďalších 7000 prémiových bodov každý mesiac. To znamená v podstate dostávať 10 000 prémiových bodov každý mesiac. Vidíte to tu, hej? Takto to zvýrazním, aby to bolo evidentne, o ktorých bodoch hovorím. Zafarbíme ich do modra. A teraz, každý mesiac má vlastne 3000 za regionálneho manažera a 7000 za senior manažera. Čiže 10 mesiacov po sebe bude obhajovať senior manažera, každý mesiac dostane vlastne 10 000 prémiových bodov, čo za 10 mesiacov je táto modrá položka, 100 000 prémiových bodov. Čo sa vlastne stalo? Tieto body sa mu vlastne kumulujú, napočítavajú. Čo v praxi znamená, že keby sa zaregistroval počas tohto obdobia a do 730 dní, to je celkom veľká záležitosť, to sú v podstate viac ako 2 roky, 365, no to sú 2 roky, presne 2 roky. Hej. Keby za 2 roky dosiahol generálneho direktora, tak on za tie 2 roky kumulatívne môže dosiahnuť až 1 000 000 prémiových bodov, čo je 250 000 eur. Čo v podstate znamená, že za 2 roky práce dostane prémiu, len bonus 250 000 eur. Viete si predstaviť, že by ste v nejakej fabrike alebo v nejakom podnikaní dostali za 2 roky
poctivej práce, ktorá je excelentná, ktorá dosahuje nadpriemerné výkony, že by vám niekto niekedy daroval 250 000 eur? A v prípade toho, že ste odporučili ešte nejakého ďalšieho človeka pod sebou, tak vlastne ešte aj z tohto človeka môžete dostávať prémie. To znamená, v tejto vašej akcii vy vlastne robíte, tvoríte svoj vlastný zisk a keďže ste šikovný manažér, tak ste odporučili ďalších ľudí, aby aj oni pracovali, a toto je práca pre všetkých odporúčateľov, dostanete vlastne 10% z toho, čo urobil tento váš odporúčaný. To znamená, v prípade toho, keby som ja odporúčil takéhoto človeka, on sa zaregistruje, on si zarobí 250 000 eur. Ale ja za neho dostanem 25 000 eur prémiu. Prečo? Pretože som ho odporúčil a pretože som mu pomohol, aby sa rozvíjal. Čiže ja dostanem 25 000 eur, on dostane 250 000. Ale keď on odporúči ešte ďalšieho, tak ešte aj on dostane 25 000. Čiže on môže dostať až 275 000 eur. Tá suma je obrovská, ale aj ten výsledok je obrovský. Takže chcem vás povzbudiť tomu, aby ste vedeli, že sú tu naozaj celkom veľké motivačné peniaze za ľudí, ktorí budú dosahovať nadpriemerné výsledky, pretože dosiahnuť pozíciu národného riaditeľa to nie je také jednoduché, alebo dosiahnuť pozíciu international riaditeľa to je úplne ťažké, ale je to obrovsky motivačné. A keďže takí ľudia sú, lebo momentálne už máme minimálne 20 národných riaditeľov, to znamená minimálne 20 ľudí z celého DoLife túto pozíciu dosiahlo. To znamená, že toto sú také vyššie mety a to sú také hraničné sumy. Ale keď sa vrátime do takého bežného fungovania, lebo regionálnych manažerov alebo senior manažerov je naozaj pomerne dosť. Ja mám len viac ako 10 regionálnych manažerov vo svojom týme, to znamená, že tí regionálni manažerovia sú a dosiahli tú pozíciu pomerne rýchlo. A teraz si zoberte, že v tejto pozícii môžete vlastne urobiť to, že senior manažer má vlastne, keď to stihne do tých 180 dní, 25 000 eur prémiu. Povedzte mi, kto vám dá 25 000 eur prémiu. A prosím pekne, tá prémia je za pol roka. Za pol roka práce. Tak si zrátajte, kto vám dá za pol roka práce 25 000 eur. A toto je vlastne ten benefit a ten motivátor k tomu, aby sme vlastne svoju prácu mali dobre zaplatenú, lebo robotník je hodný svojej mzdy. To znamená, keď si dobre robil, máš byť dobre zaplatený. A v tomto je DoLife úplne ukážková firma. Chcem vám ešte povedať jednu dôležitú vec, aby ste vedeli, že aj tento človek, keď má pod sebou regionálneho manažera nového, lebo je senior a on zaregistroval a pomohol nejakému človekovi vytvoriť pozíciu regionálneho manažera, znova dostáva 10% z toho, čo ten jeho človek. To znamená, keď tento jeho človek dostane 7 500 eur, tak on za to, že ho to naučil a podporil, dostane ešte 750. Čiže dostáva 25 750 eur. A takto to vlastne funguje. Celý tento program je podľa môjho názoru veľmi kvalitný a je to excelentný program, ktorý podporuje možnosti. A teraz niekto povie, no ale čo ja už som zaregistrovaný skôr. Ja som sa zaregistroval pred 2 mesiacmi. Je to v pohode, pretože ty keď sa zaregistruješ pred 2 mesiacmi, asi 2 mesiace, a ešte počas 2 mesiacov, vlastne v čase tohto programu, to stihneš a urobíš do 120 dní, čiže behom 4 mesiacov regionálneho manažera, dostávaš nárok na 30 000 prémiových bodov, čiže 7 500 eur, ktorých budeš dostávať v 10 splátkach. Vyhral si. Keď povieš, no dobre, ale ja už som dlhšie. No áno, ale ešte stále môžeš dosiahnuť regionálneho manažera, alebo regionálneho direktora. Ten je 270 dní. To znamená, ak si ty 100 dní v DoLife alebo 120 dní, ešte stále ti ostáva 150 dní. A môžeš to stihnúť. Môžeš sa namotivovať, urobiť to a potom dostaneš províziu vlastne 150 000 bodov. Čo je tiež celkom pekná suma. Čiže to, čo je tu krásne, je to, že ak sa nestihneš registrovať v tomto čase, ale si registrovaný pred týmto časom od 16.12., tak a stíhaš to vlastne do tých časov, ktoré sú uvedené touto oranžovou v tabulke, no tak prémiu dostávaš. A to je vlastne aj recipročne späť. A to je geniálne. Takže ja každému jednému odporúčam, aby sa zaktivoval, aby si porozmýšľal a aby oslovil ľudí, ktorí vedia robiť sieťový marketing, aby oslovili lídrov a povedali, viete čo, v našom marketingu je jedna novinka, ktorá už kedysi bola, ale teraz sa k nej DoLife vrátil, vylepšil ju a môžeš zarobiť slušné peniaze, pretože ty už vieš robiť sieťový marketing, môžeš k svojej klasickej výplate, ktorú dostaneš na danej pozícii, priložiť ešte vlastne ďalších 100% toho, čo máš.
Čiže to je vlastne 100% výplata plus 100% navyše. A to počas 10 nasledujúcich mesiacov, ktoré si tú pozíciu dosiahol, a tak môžeš dosiahnuť naozaj slušné peniaze a môžeš si vyplniť s tými peniazmi sny, ku ktorým potrebuješ peniaze. Lebo k niektorým snom peniaze nepotrebuješ, ale vo väčšine snov tie peniaze potrebuješ. Keď chceš ísť na dovolenku, potrebuješ. Keď chceš si kúpiť dom, potrebuješ. Keď chceš si kúpiť auto, potrebuješ peniaze. A väčšinu tých snov nám pomôžu peniaze zrealizovať. Sú samozrejme sny, ktoré sa nedajú za peniaze kúpiť. Do nich musíš vložiť len svoje srdce. Ale keď do tohto vložíš svoje srdce a získaš aj tieto peniaze, môžeš získať benefity, ktoré ti pomôžu splniť tvoje sny a môžeš byť spokojný, môžeš mať krajší, lepší, výnimočnejší život. A to ti z celého srdca prajem. Maj krásny deň a využívaj efektívny rozvoj na maximum.